Ak hľadáte moderný, funkčný a efektívny web alebo e-shop, ste na správnom mieste. V Digitaili vytvárame web stránky a e-shopy, ktoré nie sú len pekné na pohľad, ale zároveň ich môžete jednoducho správovať aj vy sami. Po odovzdaní webu vám všetko dôkladne vysvetlíme, ako s webom alebo s e-shopom pracovať, aby ste ho mohli bez problémov správovať aj do budúcna sami vy. Počas tvorby webu s vami pravidelne komunikujeme a diskutujeme každý krok. Chceme, aby ste mali prehľad o tom, čo robíme a aby výsledok presne zodpovedal vašim predstavám. Na klasické prezentačné weby používame najpoužívanejší program na svete, a to je WordPress v kombinácii s Elementorom Pro, ktorý je moderný, intuitívny a umožní vám jednoduchú správu obsahu na webe. Pre lokálne e-shopy používame ShopTet, čo je jedno z najlepších krabičkových riešení na Slovensku a v Česku, na ktorom už funguje viac ako 40 000 e-shopov. Toto riešenie je ideálne pre podnikateľov, ktorí hľadajú stabilnú, spoľahlivú a zároveň aj ľahko spravovateľnú platformu. S týmto riešením e-shopu máme bohaté skúsenosti aj z našich vlastných projektov. Ku každému webu navyše ponúkame služby, ako je napríklad SEO pre organickú vyhľadávateľnosť, aby bol váš web ľahko nájditeľný v Google, a reklamy na Google Ads, ktoré zabezpečia vysoké pozície. Viac o týchto službách sa dozviete po prekliknutí na sekciu služby hore v menu. Ak hľadáte web alebo e-shop, ktorý vám pomôže rásť a zároveň je jednoduchý na správu, sme tu pre vás. Neváhajte nás kontaktovať v tlačítkom pod týmto videom a radi sa s vami spojíme buď osobne kdekoľvek v okolí Trenčína alebo formou online callu. Majte ešte pekný deň.